cyklóna podľa rádiového hlásenia asi jedna z najznámejších na Slovensku, nakoľko to je obchádzka, ktorú hlásia takmer v každom dopravnom servise. To, čo sa tu deje, je kompletná oprava cesty smerom na Modru. Stojíme na miestach, kde 3 až 4 metre zeminy bolo treba vykopať na to, aby sa opravil stav vozovky, lebo vôbec podloženie bolo nejakým spôsobom spevnené. A je to cesta, ktorá je nesmierne frekventovaná. Pevne veríme, že túto opravu, alebo vlastne novú výstavbu vlastne cesty samotnej, dokončíme, prvnež napadne prvý sneh, to znamená do polovice novembra samotného. A zároveň máme aj dobrú správu, nielen pre vinosady, ale pre všetkých vodičov. Zníži sa počet nehôd, ktorý na tejto ceste bol veľký, kýže sa tu urobí jeden ďalší odpočovací kruh smerom do vinosadov samotných. Keď sa prejdeme tu alebo tam ďalej, tak zistíte, že sa tam na novo tvorí podložie tak, aby v týchto miestach, kde steká zvor, steká voda smerom do týchto bývalých močarískov, aby naozaj sa nestalo to, že ďalšie desiatky rokov bude treba túto cestu samotnú opravať. Plus, pokiaľ má dobré informácie, sa tu ešte urobí aj samostatná krajnica, tak aby to splnilo všetky normy na odpadu cestu, tak aby keď bude nejaká krízová situácia, bolo sa kde, sa tam vyhnúť a už sme nemuseli takéto obchádzky robiť. Ja viem, že ľudia, napríklad Šimpice, musí byť nesmierne trpezliví vzhľadom na tú obchádzku, ktorú si to vyžaduje, ale to, čo cítim, je aj ostarostlivosť tejto správy, že aj tí domáci vlastne mám veľké pochopenie preto, že takéto cesta sa zrekonštruuje naozaj raz za život a potom cesta na Modru bude vyzerať, aby sa slušal pravdu. Ja môžem len poďakovať Bratislavskému samosprávnemu kraju, že sme to vedeli takto rýchlo realizovať a rovnako len požiadať občanov o trpezlivosť. Viem, že naozaj tie okolité obce trpia touto opravou, pretože všetká tá nákladná doprava sa im presmerovala do ich obcí, ale myslím si, že toto zdárne tento projekt dokončíme a bude tu naozaj kvalitná cestná komunikácia, ktorá bude spájať Bratislavu, Pešťany a ďalej.